Región Turca, ohraničený mohutným masívom Veľkej a Malej Fatry, pretkaný hlbokými dolinami a rozseknutý riekou Turiec, je od roku 1526 po bitke pri Moháči spätý s významným šľachtickým rodom Révajovcov. František Révaj I získal v roku 1527 polovicu Sklabinského hradu, druhú polovicu roku 1540. Neskôr získal aj Blatnický hrad. V roku 1556 sú Révajovci povýšení na barónov a neskôr na grófov. Erb Révajovcov tvorí zo zlatej koruny vyrastajúci vlk, ktorý drží pred sebou 3 ruže. Významným počinom bolo získanie dedičného županstva v turčianskej stolici. František daroval svojmu staršiemu bratovi Štefanovi majetky v Trebostove a okolitých dedinách. Týmto sa rod rozdelil na 2 hlavné vetvy, Trebostovskú a Sklabinsko-Blatnickú. V Trebostove sa nachádza Révajovský kaštiel, ktorý tvorí významnú vrcholno-renesančnú pamiatku v celoslovenskom meradle. Kaštiel bol postavený v polovici 17. storočia ako rodová rezidencia Trebostovskej vetvy Révajovcov. Druhý kaštiel v Mošovciach z druhej polovice 18. storočia je postavený v rokokovo-klasicistickom slohu. Je jednou z najzaujímavejších a najkrajších historických pamiatok regiónu Turca. Jednou z najrozsiahlejších usadlostí rodu Révajovcov bol kaštiel v turčianskej Štiavničke. V romantickom tichu stáročných stromov na okraji obce sa ukrýva majestátny renesančný kaštiel, vystavaný v 16. storočí. Kaštiel sa nachádza na okraji rozsiahleho anglického parku z prvej polovice 19. storočia so zimnou záhradou, jazierkami a vzácnymi drevinami. Renesančný kaštiel koncom 18. storočia prešiel barokovo-klasicistickou úpravou. Možno tu obdivovať zachovanú budovu empírového skleníka, tzv. Oranžérium a bývalé rozárium, v ktorom sa kedysi nachádzalo 160 odrôd ruží. Kaštiel pozostáva z 2 poschodových budov. Západným krídlom kaštieľa sa vchádza do obdĺžnikového nádvoria, obklopeného na severnej a západnej strane novými arkádami s rovným nosníkom. Východné krídlo si zachovalo pôvodnú arkádu odklenutou krížovou klenbou. Vnútorná dispozícia kaštieľa je pozmenená prestavbami. V miestnostiach sa iba čiastočne zachovali pôvodné krížové klenby. Zaujímavosťou tejto kedysi výstavnej šľachtickej rezidencie je, že práve z jednej jej terás strieľal vo filme Jánošík Krov Révaj na nášho najslávnejšieho zbojníka Juraja Jánošíka. Kaštiel v turčianskej Štiavničke je obklopený obrovským anglickým parkom, ktorý plynule prerastá do okolitých lesov. Tento park, či skôr arborétum, má neopakovateľné kúzlo. Nachádza sa tu niekoľko stovák stromov z rôznych kútov sveta, pokojné jazierka i tečúca voda. V tesnej blízkosti kaštieľa sa nachádza rodný dom Jána Kostru. Ján Kostra vo svojej básni Môj rodný dom opísal svoje detstvo v blízkosti kaštieľa. Môj rodný dom
bol starým štindľom krytý. Stal v tôni belastného kaštieľa. Na streche mach a z machu briesky rástli, zasiaté vetrom z parku Grovského. Plot zo železa delil dom a kaštieľ. Spomienka prvá. Oberučným nožom môj otec kolár strúhal špice kolies a na terase 30 metrov ďalej spoločnosť Pánska vyzváňala smiechom.